Čau te všetci. Ako správne cvičiť, ako zdravo jesť a ako si to uvariť. Som trošku hodila dietku. Tipy na nezaplatenie a skúsenosti ľudí, ktorí to už dokázali. Zaripeme, máš šancu ich poraziť a veríš si. Proč ne? Sledujte lifestyleový magazín, ktorý z vás urobí nového človeka. Objemy, kvalitu, silu, separáciu. Fitness magazín. Vždy nová časť, pondelok a štvrtok o 17:45 v televízii Severka.